Ahojte, som tu znova, pretože vám chcem povedať také podrobnosti o prídavných menách. Prídavné mená. Pýtame sa na ne otázkou aký, aká alebo aké. Aký, to je mužský rod. Aká, to je ženský rod. A aké, to je stredný rod. Stredný rod je vlastne niečo ako vec. Že okuliare, hej? To je vec. Pretože to není ani zviera, ani človek, není to organizmus, ktorý žije na Zemi. No ako je na Zemi, ale nepríjma vlastne tu také podmienky pre život. Tak. Teraz vám vysvetlím ohybný slovný druh. Ohybný slovný druh. Máme napríklad slovo mama. No. A my toto slovo môžeme ohýbať. Sú na to určené prídavné mená na ohýbanie vlastne tých určitých slov. Keď si zoberieme mama, tak môžeme to, že nejaké, že mamine, maminine, alebo také od toho, ale musí to mať vlastne taký istý význam, že niečo o mame, že čo robí tá mama. A vlastne možno niekde pri tom, a keď chceme o nejakej vete, tak sa práve ideme zamerať na otázku aký. Aký. Zoberieme si vetu, napríklad škaredý, hej, že je škaredý slovo. No tak to je aký, pretože si môžete všimnúť, že škaredý má na konci tvrdé i a dĺžeň. Tak tu máme aký. Aká. Pekná. Ten na konci máme dlhé a. A tuto je tiež dlhé a. Takže to bude asi taký ženský rod. A ideme na poslednú aké. Červené. No. Červené. Nevieme podstatne čo, pretože sa bavíme o prídavných menách. Červené, hej. Vidíte, na konci to má dlhé e a tu má aj tiež aké. Podľa tohto to môžete zistiť. Tak. Prídavné mená vlastne označujú vlastnosti zo sveta osôb, zvierat alebo vecí. To je vlastne ten mužský, ženský a stredný rod. Tak. Tuto máme takéto pádové otázky. Ja vám ich teraz všetky prečítam. Môžete si ich tu všimnúť a možno prečítať rýchlejšie ako ja. Kto, čo, koho, čoho, komu, čomu, koho, čo, o kom alebo o čom, s kým, s čím. Tak, toto sme si vysvetlili a potom máme ešte jednotné číslo a ešte množné. To vlastne aj súvisí s tým, že či ideme ohýbať alebo vraviť o vlastnosti tej veci. No, tak a to vám potom vysvetlím, ale teraz nie. A ahojte.